Som taká obyčajná Mária, keďže som už 27 rokov vydatá za jedného úžasného muža, ktorý sa volá Milan Kohutiar, takže som jeho manželka a milovaná manželka. Som zároveň aj mama. Z toho narodených detí 7, z toho náš posledný Jonatán je už 2,5 roka u pána. A okrom toho máme dve detičky, ktoré nám odišli ešte z môjho lona, ale vnímame ich blízko všetkých troch. Tak vybudovať si taký svoj vzťah Bohu bola teda riadna výzva, lebo myšla som uveriť, že mama nikto bezpodmienečne rád. Čo nebolo celkom také jednoduché, keďže môj vzťah s mojim otcom bol veľmi komplikovaný, napriek tomu, že som bola jediná dcera. Stále mi hľadal ženicha, takým spôsobom, ako keď sa predáva ťava na arabskom trhu. Mňa to veľmi pokorovalo a zahambovalo. Nedokázal napríklad nás nikdy pochváliť, vďaka tomu, že ho nikdy nedostal pochvalu. A na druhej strane bol veľmi prísny pri najmenšej drobnosti a vnímali sme, hlavne ja s mojim starším bratom, že keď nás trestal, dostávali sme fakt vyprasky remenom a stáli sme hodinu v kúte, a že to bol pozostatek z toho, čo on zažil, z toho naučeného vzorca správania. A veľmi, veľmi ťažko sa z toho dostávala. Aj keď teda mojich dvoch mladších bratov už tak netrestal. Ale stále to bola taká stopa z toho, čo si zažil. Ono sa to začalo tak viac prejavovať, až keď som začala dospievať. Kým som bola taká menšie dieťa, myslím, že aj naši vtedy mali také relatívne pokojné obdobie, tak si veľmi pamätám, ako ma otec nosia na koni, dvíhal ma, vyhazoval do výšky, chodil s nami často do hory. Mal dar byť blízko deťom a porozumieť im, že dokázal byť tak naladený na ich vonu, že ja si to pamätám ešte, keď sme mali malé deti. Naše detská ho milovali, lebo on dokázal tak trpezlivo s nimi rozprávať, vysvetľovať, učiť ich. Má veľa takých darov, za ktoré by ho bolo prečo oceniť a pochváliť a prečo mohol byť vzácnym. Pre neho bol Boh niekto, do koho ráno naháču všetky tie svoje modlitby, ktoré sa poctivo modlí ráno aj večer tie svoje hrubé knižky, nesmiel byť tedy vyrušený. Boh nebol pre neho nikto, kto je blízky. Nebol to pre neho nikto, kto rozumie. Nebol to nikto, kto objíma. Nebol to nikto, komu by dovolil, aby ho uzdravil a chránil. Mal pocit, že Boh je niekto tam hore, ktorý stojí tak hora. Budeš to robiť, alebo bude zle. Až raz potom komu chceli ísť na operáciu, tak v bežnej záležitosti nie je veľmi náročné, tak museli ísť na predoperačné vyšetrenie. No a na tom predoperačnom vyšetrení mu zistili v nemocnici, že metastázy. Nikto mu nechcel povedať, aká je situácia, že vlastne je na konci života, že mu neostáva čas. Ale keď som tedy prišla za ním domov po Vianociach, tak on sa ma hneď pýtal, ako to vyzerá. A ja mu hovorím, že nemáme čas, že musíš sa pripraviť na to, že si ťa pán volá domov. A bolo by dobre, aby si si dal do poriadku svoj život. Ja dodnes nechápem, kde sa čo stalo. Asi naozaj pán Boh naakumuloval všetky tie modlitby na ten čas, ale môj otec, ktorý roky nebol na spovedi, ktorý mal veľmi ťažký vzťah k názvom a ku cirkvi, ktorý ťažko hovoril slovo prepáč, tak začal plakať a ako sedel na tej posteli, vtedy ešte asi poslednýkrát vládal sedieť, tak mi hovorí, že bude ma Ježiš sieť, keď som takýto. Strašne mu prúdom tiekli slzy. Ja som nikdy predtým nevedela plakať môjho otca preto, lebo mu záležalo na vzťahu s Bohom. A ja mu hovorím, že Osko, keď očistíš svoje srdce, Ježiš ťa čaká s otvorenou náručou a po ničom inom netúži iba potom, aby ťa mohol znovu objať. Začal telefonovať
všetkým ľuďom, ktorých vedel, že im ukrivdil, že sa na nich hneval, alebo že sa k ním zle správal, alebo že mali spolu také neurovnané vzťahy. A tento starý muž pred smrťou v slzách prosil o odpustenie. Nevolal preto, aby rozdelil majetok. To ho vôbec netrápilo. Tak, a máme kytičku pre mojho tatu. A bolo to niečo úžasne posvetné a čisté a krásne. Vôbec tomu nebol nejaký strach, alebo smutok, alebo nejaká bolesť. Nie, ja som vedela, že to tak patrí k tomu, že môj otec odchádza. Prijímala som to, že smrť je súčasťou nášho prechodu z času do večnosti. A to, čo som robila, ma náplňalo obrovskou bázňou a radosťou. Je to zvláštne, ale musím to tak povedať. Pre mňa to bolo iba potvrdenie neskutočného Božieho načasovania, moci a lásky. A stalo sa to obrovským darom pre moju vieru. A preto, aby som ešte viac milovala Boha. A ešte viac, aby som sa tešila do neba.